Zdravím priaznivcov YouTube kanálu o ziskovom tradingu aosforex.com. Moje meno je Braňo a dnes 31. januára by som rád urobil opäť krátky report z dvoch účtov, reálnych účtov, na ktorých ukazujem výsledky obchodovania našej stratégie. Začneme s účtom číslo 1, ktorý sme včera opustili, len pripomínam, bola tam rozbehnutá krátka seansa, ktorá bežala nejaké 3-4 hodinky v okamihu, možno 5, keď som robil video. Spomínal som, že dáme tomu nejaký ten priestor, čas na to, aby sa tam mohli tie pozície rozvinúť a vyvinúť. A vidíte, že skutočne sa to podarilo, dá sa povedať, vynikajúco, pretože ráno, keď som stával, pustil som teda na kontrolu platformu ako takú, čo sa deje, tak tam bol pripísaný zisk 15,911 eur, čo zodpovedá teda takmer 1,5%. Takže som to samozrejme s potešením vzal, tú seansu uzatvoril, no a nechal som počas dňa zasa systém ďalej obchodovať. Vidíte, že sa ešte podarilo v automatickom móde zobchodovať ďalšie seansy, 2-hodinovú, 4-hodinovú a 44 minútovú s celkovým výnosom za dnešný deň 21,93 eur, čo teda zodpovedá pri 1000 eurovom účte sume 2,12%. Môžeme si ukázať, máme v systéme aj takúto krivku vykresľovanie vlastne equity, nárast kapitálu, takže tento účet, ktorý vám prezentujem niekoľko posledných pár dní, bol založený 7. januára. A vlastne dnešnému dňu vidíte ako 19 dní obchodných, to neznamená, že sa aktívne obchodovalo, aktívne sa tam obchoduje viac menej posledný týždeň, no ale je tam momentálne teda, takto sa to dá ešte prepnúť a tu vidíte, je tam na chvíľočku, tak 5,07%, ktoré sú teda zobchodované k dnešnému dňu. Zhodou okolností je vlastne koniec mesiaca, to znamená, že máme za sebou prvý úspešný mesiac, a teším sa na ďalšie. V rýchlosti sa môžeme pozrieť ešte samozrejme na druhý účet, ktorý som vám prezentoval. Taktiež vlastne ten priebeh tých seansí je pomerne podobný. Hovorím, sú tam drobné odchýlky, pretože ten systém, aj keď to beží, je to ten istý automat, beží to u toho istého brokera, sú tam trošičku iné servere na opačnej strane. A jemné nuancie, ktoré proste na tom Forexe sú a spôsobia to, že ten program nejde úplne rovnako na všetkých účtoch, ale napriek tomu tu máme tiež 4 seansy. Ten money management na tejto sekcii je trošičku iný, takže taktiež pripísaných pekných 0,97%. Samozrejme, že teraz sú už obidva systémy vypnuté a ideme proti víkendu, takže teším sa na ďalšie video počas budúceho týždňa. Ďakujem vám veľmi pekne za pozretie. Ak sa vám páči video, dajte like, prípadne sa zapíšte na odber, prípadne prepošlite vašim kamarátom. Majte sa krásne a pekný víkend prajem.